Vítajte v našom podcaste. Moje meno je Martin Kulhavý a prevediem vás zaujímavou témou tejto epizódy. Ekostopa. "30 minút sledovania Netflixu alebo inej streamovacej služby sa dá porovnať k jazde autom, s ktorým prejdeme 6 kilometrov. Digitalizácia u bežnej verejnosti vyvoláva zdanlivý pocit menšej environmentálnej záťaže na životné prostredie. Menej papiera, menej cestovania a redukcia práce spaľovacích motorov. Samotné diskusie o tejto téme podporujú predstavy o digitálnej technológii ako o obláčiku bez skutočného zásahu do reálneho sveta. Digitálne dáta existujú len vďaka dátovej infraštruktúre, systémom a zariadeniam. Používatelia smartfónov obvykle netušia, ako sa ich osobné údaje používajú bez ich vedomia, len aby mohli využiť bezplatnú aplikáciu. Tak, ako používatelia smartfónov nič netušia o ťažbe kobaltu v štáte Kongo. Existujú len dva varianty. Buď si za produkt zaplatíme, alebo sami sme produktom na predaj. Ochrana osobných údajov a súkromia má víziu posilňovať u prevádzkovateľov decentralizované uchovávanie dát. To znamená držať dáta na menších lokálnych úložiskách. Čo je to digitálna stopa? Digitálna stopa zahŕňa od kabeláže, antén, dátových centier až po elektrínu, ktorú spotrebujú. Výpočet digitálnej stopy je všetko, len je ľahká úloha. Dátové centrá nám poskytujú cloud. Dátové úložiská čerpajú zdroje z reálneho prostredia, najmä elektrickú energiu a vodu na chladenie. Neexistuje žiadne typické dátové centrum. Spoločnosti ako Google, Amazon, Microsoft sa výrazne líšia v ich prevádzkovej činnosti, čo zahŕňa polohu, spotrebu energie a najmä zdroj energie. Aké sú teda odhady spotreby a tvorby emisí globálnych dátových centier? International Energy Agency tvrdí, že dátové centrá tvoria 1 až 1,5% celosvetovej spotreby elektrickej energie. Ďalších 1 až 1,5% tvorí spotreba na prenosové siete. Existujú štúdie, ktoré hovoria, že informačné a komunikačné technológie vyrábajú 3,7% celosvetových emisí a prirovnali to k pozeraniu Netflixu. Tak napríklad 30 minút sledovania Netflixu alebo inej streamovacej služby sa dá porovnať k jazde autom, s ktorým prejdeme 6 kilometrov. Prečo je tak dôležitý zdroj energie pre dátové centrá? Dátové centrá v Indii, Indonézii a Austrálii sú spravidla náročnejšie na uhlík. Je to preto, že tieto krajiny vyrábajú viac elektriny z fosílnych palív, najmä z uhlia. Európske krajiny majú vyšší podiel elektrickej energie z obnoviteľných zdrojov. Dátové centrá v chladnejších klimatických podmienkach môžu využívať metódu voľného chladenia, kde využívajú vonkajší vzduch na chladenie serverov. Týmto spôsobom znižujú spotrebu elektrickej energie a emisie uhlíka. Existuje niekoľko stratégií, ktoré môžu podniky a prevádzkovatelia dátových centier použiť na zníženie ich vplyvu na životné prostredie. Konkrétne používanie rôznych cloudových služieb alebo investície do obnoviteľnej energie, budovanie dátových centier vedľa obnoviteľnej energie, budovanie chladiacich techník, čo je napríklad voľné chladenie vzduchom alebo použitie umelej inteligencie, využitie odpadového tepla a zvýšenie transparentnosti a podrobnosť správ o spotrebe energie a emisiách. Ďakujem vám za vypočutie.